Kľúč k flexibilite a výkonu bindril je priamo tu, v našej modulárnej vrtacej zostave, ktorú možno použiť v násypkách a nádobách všetkých tvarov a veľkostí. Začneme výpočtom počtu vrtacích sekcií potrebných na dosiahnutie požadovanej hĺbky vrtania bez toho, aby sme prevrtali dno vašej násypky alebo iné známe prekážky. Použite jednoduchý vzorec technického manuálu na výpočet potrebného počtu sekcií a ak máte akékoľvek otázky k tomuto určenia. V tomto bode vyberieme potrebné sekcie z ich pohodlného držiaka a položíme ich blízko operátora. Odporúčame začať každú vrtaciu operáciu inštaláciou iba dvojpalcového vrtáka a prevrtať ním až na požadovanú konečnú hĺbku a späť, čím vytvoríte vodiaci otvor pre väčšie vrtáky. Je bežné, že nad materiálom určeným na vrtanie zostane na vrchu násypky prázdny priestor. V týchto situáciách môžeme ušetriť čas pred montovaním až 4 alebo 5 vrtacích sekcií. Ak ich je viac, zostava sa môže stať príliš neohrabanou na bezpečnú inštaláciu. Spojte vrtacie sekcie a pevne ich zaistíte pomocou dvojpalcových skrutiek a matíc triedy A. Teraz môžeme nainštalovať zostavu do držiaka násypky. Od tohto bodu musíme byť mimoriadne opatrní, aby sme vrtaciu zostavu náhodou nespadli do násypky. Aby ste predišli poškodeniu, sústreďte sa a kontrolujte, aby ste predišli prehliadnutiu upevnenia, skrutkovania alebo upínania, ktoré by mohlo viesť k pádu vrtacej zostavy. Opatrne spustite zmontované vrtacie sekcie do otvoru násypky a nasaďte hornú časť zostavy na čap vrtacieho motora. Otáčajte zostavou, kým sa otvory nezarovnajú, potom vložte čap na zaistenie k motoru. Pevné spojenie medzi zostavou a držiakom znamená, že náhle posunutie materiálu padajúceho na zostavu vo vnútri násypky by mohlo spôsobiť, že sa celá jednotka nečakane pohne. Majte to na pamäti, najmä keď začnete vrtacie operácie a vždy sa umiestnite v bezpečnej vzdialenosti od tejto zóny spätného rázu.